Nebolo to tak dávno, čo som natáčal toto video a určite si na ňo spomínate. Vo videu som sa venoval chovu gekončíkov nočných a či naozaj ich chováme správne. Tak sa poďme spoločne pozrieť na to, ako vytvoriť terárium s dvomi rozličnými habitatmi, aby si mohli zvieratá vybrať. Čo používam na vytvorenie substrátu v určitom pomere, vám hodím samozrejme do popisku videa. Rosenie a udržiavanie vlhkosti je v tomto prípade 50% úspechu. Robíme to na polovici terária. No a keďže sú gekončíky nočné aj hrabavé tvory, tak som im urobil výšku vlhkej časti v substráte nejakých zhruba 15 cm. Trošku som im s kopaním tunela pomohol a ten tunel som potom zakryl korkovou kôrou. Nejaké konáre a korene na dotvorenie. Samozrejme je to každého osobná vec, ale ja som detailista a ja som človek, ktorý si proste na ten scaping potrpí. Opäť som to celé porosil, nakoľko som premiešal značnú časť vrchnej a spodnej vrstvy. V ľavej, teda suchej časti, som pod tenkú vrstvu substrátu umiestnil výhrevnú topnú podložku. Na to netreba zabúdať, gekončíky potrebujú výhrev. Pridal som ešte vodu, dosadil ešte zo pár rastlín, znova tú vlhkú časť celú porosil a máme hotovo. A takto vyzerá kompletne finálna nádrž. No a prečo som vám to všetko vôbec ukazoval? Jeden jednoduchý dôvod. To, že sú gekončíky nočné vhodné ako začiatočnícke plazy pre teraristiku alebo pre začínajúcich chovateľov, to nám už je známe. Ale netreba si to mýliť s tým, že aj to zviera potrebuje svoje vhodné podmienky. Drvivá väčšina aj ľudí ich chová v nesprávnych podmienkach. Malé terária, príliš suché terária, žiadna vrstva substrátu, to zviera nemá možnosť sa kde zahrabať, kde sa zvliecť, kde prípadne má samička naklásť vajíčka. Je tam jednoducho príliš veľa faktorov, ktoré ovplyvňujú ich správny vývin, ich správny chov a preto si netreba myliť začiatočnícke zviera a vytvorenie vhodných podmienok.